ešte tejto, nadviažem na teba. Ja som bola včera v samoobsluhe a videla som, ako manželský pár, taký starší, stojí pri takých pochutinách a on si chcel kúpiť ruské vajce a tá žena mu hovorila: ruské nekupuj, teraz sa to vôbec nehodí. Ruské vajce, tak mám to rád, tak čo? No tak budeme to musieť asi premenovať, nie? No, tak vymysli dačo. A ona tak rozmýšľala a povedala: tak čo ja viem, tak ruské varlata. Lepšie sú po rusky semeníky. Semeníky. Alebo semeníky. Alebo semeníky. Neviem, ten prízvuk. To inak, chytíme, Mišo, časom. Ja som kedysi dávno bol v Rusku a som tam nakrúcal taký film a oni nevedia, že tu majú vajcia. Čestné slovo. Ruské vajcia, tam oni nevedia, že niečo také existuje. A čakajú slovenské. No. Aj zmrzlinu tu majú. To je ako, že bratislavský parízer a v Paríži to ani netušia. Ale stále neviem, čo je to stratené vajce, keby mi to niekto vysvetlil. To by si mal práve vedieť.